Vítam vás na videorecenzii Vereda Sport. Dnes sa pozrieme na model Saleva Alp Trainer 2. Jedná sa o nízku turistickú obuv strednej kategórie, určenú na dlhé turistické pochody, dlhé trasy, viacdňové pobyty v horách, horské aktivity, kde vlastne človek potrebuje mať po viac hodinách maximálny komfort na nohách. Táto topánka to spĺňa, nakoľko je v prednej časti pohodlná, k tomu vlastne bola táto obuv stvorená, nakoľko nie je nič lepšie ako po dlhodňovej túre alebo viac dňoch v horách, keď už má človek odchodené mať maximálny komfort. Jedná sa o stredne tvrdú turistickú obuv. Je o niečo tuhšia ako Wildfire Leather. Podrážka je Vibram, čiže výborné tlmiace účinky, dobrá trakcia na skale a vďaka agresívnemu zorkovaniu aj dobrý záber v bahnitom teréne. Zvršok tvorí okopová guma, ktorá je o niečo hrubšia ako u modelu Wildfire Leather. 1,4 mm brúsená koža. Topánka sa vyrába v Gore-Texovej verzii a bez. Všitý jazyk je samozrejmosťou. Pri poslednom šňurovaní si môžete všimnúť prídavného lánka s očkom. Slúži to vlastne na tzv. Horolezecké šňurovanie alebo horolezecké upnutie nohy. Ide o to, že ak by ste pri šňurovaní stiahli tie očka čo najviac k sebe, upne vám nohu smerom dopredu, stiahne vám ju a tá fixácia je o mnoho lepšia. Čiže opäť lepšia stabilita na skale, kľudne aj pri nástupe ku skale. Pánsku kategóriu máme v dvoch farbách, a to v bledozelenej s Gore-Texovou membránou, tmavozelenej bez Gore-Texovej membrány, a dámy majú krémovú bez Gore-Texovej membrány a čiernu s Gore-Texovou membránou. Ja dúfam, že sa vám videorecenzia páčila, že vám to možno uľahčí výber. Najbližšie sa pozrieme na porovnanie modelov Mountain Trainer Mid GTX a Mountain Trainer 2 Mid GTX. Stará generácia, nová generácia.